Nie, tentokrát... Nemáš? Nie, ja som dlho rozmýšľal, že ako sa hrá na skrivačku. Môžete spolu sa viem, ako sa hrá na fukáciu harmoniku, ako sa hrá na kontrabás, ale ako sa hrá na skrivačku. Ja si pamätám, Šarkán mi hovoril, ako sa na skrivačku hrali deti v Starom Ríme, pamätáte si, ne? Hra na skrivačku je super, až do momentu, kedy ťa prestanú hľadať. No to je. Ono sa netreba veľmi skryť, akože len tak trošku. Áno, čo je to kostra v kríkoch, víťaz minuloročný. Minuloročný, áno.